100 rokov, odtedy sa narodil sviatok Medzinárodný deň žien. Tento sviatok si všetky pripomíname rovnoprávnosť medzi ženami spoločnosti. Je to sviatok, kedy začala demokracia platiť pre polovicu ľudstva. A to nie je málo. Polovičná demokracia nie je demokracia. Boj o rovnoprávne postavenie žien spoločnosti sa začal na začiatku 20. storočia. Už v roku 1911 ženy z Rakúsko-Uhorska, Dánska, Nemecka, Švajčiarska a Ameriky žiadali právo na prácu, odborné vzdelanie a koniec diskriminácie. Dnes je Medzinárodný deň žien celosvetovou manifestáciou za odstránenie diskriminácie žien. Tento sviatok sa oslavuje na celom svete. Asistenti europoslanca Tomáša Frica si k tejto udalosti pripravili krátku anketu zameranú na postavenie žien v spoločnosti. Anketa bola pripravená pre niekoľko desiatok respondentiek žien, takto nám to neodpovedali. Myslíte si? Ani nie jeden. Že by boli tak rozpasené. A prečo si myslíte, že je to tak? Že to majú oveľa ťažšie. Čo si myslíte, že kontrola na to, že mužovia a žena? No tak muž, keď príde domov z roboty, ten si sadne, chytí noviny a číta. A žena musí okolo neho obsakovať, dávať mu večeru. Prečo si myslíš, že je to takto? Prečo sa muži tak správajú? Lebo sa oni pármi domu. Napríklad. No tak mám aj takú skúsenosť z rodiny, že mám zaďkov dvoch, ktorí si vedia aj navariť, aj o deti sa postarať. Takže myslíš, že niekde sú ľudia, že nie je rovnocenní? Niekde sa, ale niektorej domácnosti nie. Ďakujem pekne. Pamätáte sa, že Medzinárodný žien oslavoval minulosť? Oslavovalo sa rôzne ocenenie práce, dostali sme čerstvenie kvety. A čo dostávate na Medzinárodný žien? Nejakú Ďakujem. Ďakujem pekne. Páči sa vám, že ste ženou? Áno, mne sa to veľmi páči, Prečo sa vám to páči? lebo môžem využívať svoje ženské zbranie. A aké zbranie napríklad? Vždy dosiahnem, čo potrebujem. Ďakujeme. Taká menšia pozornosť. Ďakujem pekne. Páči, že ste ženou? Áno, ja som spokojná, že som žena a žena matka. Áno, takže akým spôsobom sa vám to páči? Tak to je naplnenie, hlavne byť matkou. Čiže ten stav, že ste matkou, tak naplňa to, že ste nejakým Áno, spôsobom láskou. naplňa ma to láskou, povinnosťami a všetko, čo k tomu patrí. OK, tak sa páči. Ďakujem. Napriek tomu, že postavenie žien v spoločnosti ešte stále nie je celkom rovnocenné, ženy sa cítia vo svojej pozícii fajn.